pondelok 3. septembra sa opäť otvorili brány základných a stredných škôl a žiaci a študenti znovu zasadli do svojich lavíc. V holíckych základných školách privítali spolu 1006 žiakov. V obidvoch stredných odborných školách sa bude vzdelávať 880 študentov. Na otvorenie školského roka v Holíči zavítal už tradične primátor Zdenko Čambal, sprevádzaný svojím zástupcom Rastislavom Caletkom a vedúcim odboru školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františkom Janečkom. V základnej škole na Bernolákovej ulici spolu s riaditeľkou Renátou Studeničovou zvlášť poprial 60. prváčikom najmä veľa radosti z nového učenia. Želám našim učiteľom, aby prejavili kus toho učiteľského entuziasmu, empatie a hlavne trpezlivosti. Vy žiaci, aby ste naozaj v nich našli tých svojich druhých rodičov. No a vy rodičia, hlavne tí, ktorí máte tých prvákov, užite si tie chvíle, aj keď vždy zvyknem hovoriť, je to niekedy aj o slzách, lebo nie všetko sa darí, ako si predstavujete vy a hlavne tí malí, ale verte mi, sú to neopakovateľné chvíle, ktoré si užite ten prvý ročník s tými prvákmi plnými dúškami. Želám všetkým úspešný rok. Rovnaké želanie odovzdal primátor spolu s riaditeľom Romanom Švecom aj žiakom v oboch triedách prvých ročníkov základnej školy na Školskej ulici, ktorú bude v tomto školskom roku navštevovať 38 prvákov. Predstavitelia mesta zavítali tiež na obidve stredné odborné školy na námestí svätého Martina i Jozefa Čabelku. Spolu s ich riaditeľmi Ľudmilou Mičovou a Jozefom Pavlíkom primátor zaželal takmer 200 prvákom čo najlepšie študijné výsledky, tohtoročným maturantom úspešné zakončenie štúdia absolvovaním skúšok z dospelosti. Pevne verím, že vybrali ste si tú správnu školu, že sa vám na nej bude páčiť, ale ten prvý ročník býva vždy o niečom inšom. Porovnať sa to s tou základnou školou bohužiaľ určite nedá. Takže zatnúť zuby a tým prvým rokom želám vám, aby ste zdárne preplávali. Vy maturanti, želám, aby ste ukončili to svoje čtvoročné úsilie úspešne a aby nielen vaši pedagógovia a rodičia, ale hlavne vy mali radosť z úspešného ukončenia, ktoré ukončíte tou skúškou dospelosti maturitou. Takže, vážené študenti, študentky, milí pedagógovia, úspešný rok 2018-19, aby vládla vzájomná úcta, empatia a chuť do vzdelávania. Všetko dobré. Na slávnostné otvorenie nového školského roka zavítali predstavitelia mesta aj medzi žiakov a pedagógov špeciálnej základnej školy. Primátor sa v príhovore pripojil k slovám riaditeľky Moniky Majerskej a všetkým 98 žiakom a zvlášť 8 prvákom poprial úspešný školský rok. Pedagógom a rodičom zaželal veľa trpezlivosti pri vzdelávaní či výchove školákov.